Dobrý. Najprv by sme chceli pani Lompartová poprosiť, že či by sme mohli urobiť teraz výkon štátneho stavebného dohľadu bez toho, že nemáme, oficiálne sme vám to neoznámili, ale keď sa dohodneme, môžeme spísať zápisnicu. Nie je problém, ale ja vás chcem poprosiť, chvíľočku vydržte, príde právnik, budete riešiť s ním. Dobre, a že či nás vlastne pustíte na pozemok, hej? Keďže oficiálne zatiaľ nemáme... Vás pustím bez problémov stále. Ja nemám problém, že by takto na pozemok išiel. Že ste debil, to viem, ale že sa seba ešte väčšieho robíte. Mňa na svoju úroveň nedostanete. No, pani Lompartová, ja vás ešte raz vyzývam. Ste prevzala rozhodnutie o zastavení stavby, robíte na čierno ďalej. Nič nerobím. Tento múr je čo? Nič nerobím na Studňa je čo? Elektrická pripojka je čo? Máte súhlas? Vypadnite z pozemku. Ja nemám problém, že by takto na pozemok išiel. Je čo? Máte súhlas? Vypadnite z pozemku. Ja vám ešte raz hovorím, pani Lompartová. Robíte v rozpore s územným plánom. Ja sa s vami nemám čo kontaktovať. S vami sa bude kontaktovať môj právnik. Už sa kontaktoval. No tak potom bude čiže ja vás vyzývam, aby ste prestali pokračovať v čiernej stavbe. Žiadnu čiernu stavbu nerobím. A čo je toto tu? Cesta, studňa, ktorá sa tvári ako geologický prieskum. To je moja vec. To nie je vaša vec. Toto tu nebude holubník, ja vám hovorím. Rozumiete ma? Holubník robíte na tejto domášej. Nie, tak vy uvidíte, že tu poriadok bude. Aj platiť zákony pre každého budú, aj pre vás. A keď si myslíte, že nie, tak vám dokážeme, že áno. Ja som v živote zákony neporušovala. Áno, len ste riadna špekulantka. Ja zákony rešpektujem. Áno. Ale nerešpektujem tieto veci, ktoré robíte vy. Čo? Auto tu postaviť, na mňa očierňovať. Preto sa nemám čo s vami baviť. Ja vám ešte raz hovorím, preukážte sa povolením na práce, ja vám hovorím, preukážte sa povolením na práce, ktoré vykonávate. Ja neodídem stáde, ja vám žiadam, aby ste zastavili práce. Vy ste už prevzala rozhodnutie o zastavení prác a toto je vrchol, taká arogancia. Vidíte, páni, toto je novodobé, toto je zať pani Lompartovej. Ste na súkromnom pozemku, teraz opustíte ho. Nemáte tu žiadny súhlas, aby ste tu boli. Dobre, nech sa páči. Opustíte tento pozemok. Neopustím. No, dobre. No. A teraz čo? Ja vám hovorím, zastavte práce a vy nezastavíte. A vy hovoríte, opustíte pozemok a ja neopustím. No a teraz čo bude? Tak ho neopustíte. No a vy prestaňte stavať. Ste platení z peňazí ľudí. Áno. Nemáte čo robiť, stojte. No, to dobre. tak bude. A na budúce sa mi ohláste, aby ste robili potom stavebný dozor. No. Dobre. Ja nemám problém, že by takto na pozemok išiel. Čiže pani Lompartová dneska pokračovala v stavebných úpravách naďalej. Aj potom, ako tu bola polícia. Ja sa vás pýtam, pani Lompartová, prečo ste ráno klamala? Prečo ste ráno klamala? A neklamem, po dva sa s vami nerozprávam, vypadnite. Prečo ste klamala ráno? Ste tvrdila, že nevykonáte žiadne stavebné práce ani žiadnu stavebnú činnosť. Bola tu polícia, boli tu pracovníci zo stavebného úradu. Prešli 3 hodiny a je tu zrealizovaná stavebná činnosť. Vypadnite, lebo vás odtiaľ vyhodím tak, že ste ešte tam nevideli. Čo si to dovolujete? Sa správajte na úrovni. Ste žena v rokoch. Ja sa mám správať na úrovni? Áno. Vy sa správajte na úrovni. Prečo ste ráno klamala? To si vyprosím. Prečo ste klamala? To si vyprosím. Ja v živote neklamem. Ste ráno tvrdila, že nevykonávate žiadne stavebné úpravy a ste ich tu urobila. Vypadnite. Hovorím vám, vypadnite. Sa vás pýtam. Vy sa mňa nemáte čo pýtať. Zmiznite, lebo vás fakt nakopnem. Ja sa vás pýtam, ste ráno tvrdila, že nebudete nič vykonávať, žiadne práce. Vy sa nemáte čo pýtať, zmiznite odtiaľ. Ešte raz sa vás slušne pýtam, ste ráno tvrdila... Vy sa slušne pýtať neviete. Ja sa vás slušne pýtam, ste ráno tvrdila za prítomnosti
pracovníkov stavebného úradu a polície, že nebudete vykonávať žiadne práce. Odišli sme a ste tieto práce tu zrealizovala. Hovorím vám, vypadnite odtiaľ. Ako si to vlastne predstavujete? Vypadnite, nemáte tu čo robiť. Ako si to predstavujete vlastne, že čo toto je? Že si môžete robiť, čo chcete? Ja sa vás pýtam, či vy si myslíte, že si môžete robiť, čo chcete. Ja budete tu tieto somariny robiť. Vaše mena by som chcel vedieť. Pre koho tu pracujete? Ja sa vás pýtam, že pre koho pracujete? Je to tajné ako? Povedať, že pre koho pracujete? Sa pýtam.